Pán tréner, máme za sebou prvý prípravný zápas proti PFK Ludogorec Razgrad. Ako by ste zápas takto s odstupom času zhodnotili? Bola to výborná previerka pre nás všetkých, ale hlavne pre chlapcov, ktorí dostali ten priestor na ihrisku a sami sa presvedčili, že majú sa ešte kde posúvať, pretože boli tam herné činnosti, v ktorých super dominoval, bol lepší, ale aj z celkového pohľadu. Musím povedať, že o ten gól bol super lepší. My sme sa dostali do naozaj minima šancí, možno 2 gólovky sme tam mali, čo je naozaj málo a hlavne aj pre našich mladých hráčov, ktorí sa objavili v strede, či Filip Halkoš alebo aj Abdul Musa, tak je vidieť, že ešte musíme s nimi porobiť, čo sa týka aj po fyzickej stránke, pretože v každom jednom súboji, do ktorého sa dostali do kontaktu s protihráčom, tak mal navrh súpera. Tam sa to potom lámalo, pretože keď sme prehrali tie súboje, tak sme museli ísť do branenia a naopak, keby sa nám podarilo ísť víťazne z týchto mikrosúbojov v zápase, tak by sme mohli byť aj nebezpečnejší smerom dopredu. Tým pádom sme nezapájali, alebo veľmi málo zapájali hráčov, ktorí pracovali v skrytelných priestoroch u nás a pokiaľ dostali aj tú loptu, tak veľmi ťažko sa presadzovali proti tej kvalite, ktorá tam bola. Takže máme na čom pracovať. Výborná previerka a hľadáme to najlepšie do tej zostavy. Skladáme to, takže čakajú nás ďalšie zápasy, dostanú príležitosť aj iní chlapci, ale potrebujeme pracovať či v defenzívnej činnosti a takisto aj v ofenzívnej, ale boli tam aj možnosti na zakončenie a aj som to chlapcom vyčítal. A samozrejme budeme to mať aj analýzu podrobnú, musí byť viacej nebezpečnejší, viacej strieľať aj zo strednej vzdialenosti, pokiaľ chceme dosiahnuť góly, pretože ťažko sa nadrieme na nejakú takú tú šancu v tom zápase, hlavne proti takej kvalite, s ktorou sa tu budeme stretávať, takže musíme byť koncentrovaní aj na tieto herné činnosti, takže ideme ďalej tvrdo pracovať a posúvať sa ďalej a rozvíjať chlapcov. Ako ste spokojní s prejavom mužstva? Boli tam úseky hry, ktorý by som spokojný. Boli tam dvojdotykové úseky, kde sme vychádzali aj z ťažkých situácií v tom zápase. Ale na druhej strane, pokiaľ sme neboli dostatočne koncentrovaní a tú loptu sme zbytočne vodili, prišli straty, nevyhli sme sa kontaktom so superom a preto musíme my rýchlejšie pracovať s loptou, musíme mať lepšiu ponukovú činnosť a v tomto smere naozaj ešte čo zlepšovať, takže nechcel by som nejak to ešte do také roviny dať, či som spokojný alebo nie. A sme ešte stále v procese, potrebujeme pracovať aj na systémových veciach, s ktorými sa musia zžiť hlavne chlapci, ktorí prišli noví. Chce to samozrejme ešte čas, ale vidieť na nich ten pokrok a každým jedným zápasom je vidieť, že aj tí noví hráči tomu rozumejú, ale potreba ešte v našej hre tých automatizmov, ktoré sme predtým mali, aby to chlapci do seba dostali a potom v úvozovkách môžeme hrať aj naslepo. Takže je ešte na čom pracovať, tak tiež do tréningového procesu sa budeme snažiť dať aj nejaké nové prvky, čo sa týka aj prechodu smerom do ofenzívy, aby sme boli nebezpečnejší a viac ohrozovali súperov. Aký program nás čaká najbližšie dni? Tak dnes sme potrénovali 2-krát, alebo teraz momentálne nás čaká druhý tréning. Zajtra máme na pláne 2 tréningové jednotky, kde to rozdelíme, dá sa povedať, že defenzíva bude mať svoj program, ofenzíva zase svoj program, popoludní na tréningu to už dáme dokopy do takého celku, kde sa budeme opäť pripraviť na ten ďalší zápas, ktorý nás bude čakať a bude tu Hajduk Split, takisto veľká kvalita. Takže bude hlavne dôležité, aby chlapci boli zdraví, aby sa nezranili aj samozrejme na tréningu, pretože potrebujeme každého jedného a pokiaľ budú chlapci zdraví, tak môžeme ich posúvať aj my ďalej a rozvíjať. Takže toto je najbližší program na nejaké najbližšie dni.